Milan Rufus, 4 epištoly k ľuďom. Úryvok. A zda preto, aby človek na kedysi takej veľkej zemeguli nebol príliš stratený a príliš sám, vytvorili si jeho dejiny zvláštnu kategóriu. Národ. Pomnožný jednotlivec, kolektívna bytosť, citlivý organizmus zložený z množstva protirečivých individuí. Jeho jednota siaha kamsi do fyziologického v takej miere, že pre národ platia dokonca také isté mravné normy, aké boli pôvodne stanovené pre jednotlivca. Napríklad, nepožiadaš domu blížneho svojho, nezabiješ, nepokradneš. Je to presné. Čo nechcete, aby vám iní konali, nekonajte im. A z očí v oči sebe povinnosť prekonať sa, nepociťovať vlastné žiale a radosti ako výsadné žiale a radosti, nebyť slepý voči osudom iných národov. Čo nie je schopné aj v meradle národa prekročiť túto hranicu, nedosahuje mieru človečenstva. Vlastenectvo je posvätné, ak pomáha národu, aby našiel a obránil sám seba. Ale pyšná slepota uzavretého vlastenectva býva trápna a niektoré jeho gesta pripomínajú rik pudov, tupý zvuk organizmu, valiaceho navyknuto svoju existenciu k válovu alebo na jatky. Národ je psychické pohlavie, citlivé a presné, podmienka jednotlivcovho bytia, ale napriek všetkému aj tu platí konštatovanie, že orgánom myslenia je mozog, duch. A to duch univerzálny. Ak som hovoril národ a privolával si ho, bývalo a býva to preto, aby sa môj malý národ čím skôr stal sám sebou a vošiel do ľudského spoločenstva ako rozvinutá osobnosť, ktorá má čím zaplatiť prievozné, nie ako chudobný a neuznaný honelníček, večný sluha striedajúcich sa pánov.